ktorá má veľkú piču, no, proste vagínu, no. A dneska chcela by si sa rozprávať ako o sexe, tak ja to rád robím, vieš, ako do teba, potom od tebe. A takže ty si taký sex mašina, nie? Tak, no, tak. Áno, ja som presne taká sex mašina, ktorá proste má špermie ako, neviem čo, proste, tak mu to je pomaly ako hovno, ale potom nakoniec vždy odtiahnu tela všetky ženy, čo som prejebal, no. Tak, no. No proste tak. A akože počula, tak som sex mašina a tak, no, proste tak, no. No a proste takto to skončilo a som sex mašina. A ako si proste s tou sex mašinou začal, ako sa to stalo, no. No proste tak, no. No. Povedz mi to, no. No a ako si to proste tak sexuálne, no. Som bol taký kokot malý, ako je teraz môj syn. A proste tak, som proste furt jebal, som bol v bordelu a tak, furt som jebal tam a potom mi jedna baba povedala, som sex mašina. No a potom som od sex mašiny no proste tak, no, proste som prejebal všetky ženy v bordelu a stal som so mnou sex mašina. Proste každý mi dával peniaze, proste čau sex mašina, no a tak ty si takto, ne? No ty proste tak začal ako so sex mašinou v bordeli, no. No presne tak, som v bordeli začal a toto asi bude stačiť, nie dneska, lebo nechcem tu povedať o mojich pohľadných stykoch, čo som mal ešte s babkou a tak, no tak asi to ukončíme. No takto asi to ukončíme, lebo náš pán Gejoš sa asi rozhodol prejebať celú dedinu a tak asi tak. No tak, čus.